Ahojte, srdečne vás vítam na kanáli Hraj sa so mnou, hračky pre deti. Dnes tu mám znovu Water Wow malovánky. Už ste ich videli? Ide o vodné zvieratka, teda o more, pre deti od 3 rokov, od Melissa and Duck. Už sme vám predstavovali inú Water Wow omalovánku s manikúrou, tak dnes budeme maľovať zvieratka. Tu je to pero, ktorým sa kreslí, a potom sú tu čierno-biele obrázky, ktoré sa vodou menia na farebné. Delfín, toto je homár, tu máme žraloka a tuleňa s korytnačkou. Povedala by som, že by sme mohli dnes vymaľovať delfína, ten sa mi páči najviac. No a celé to teda funguje s takýmto perom alebo ceruskou. Naplnila som si ho vodou. Tak to vidíte, že je v ňom iba voda. A začneme prechádzať po papieri. Na obrázku sa zjavuje farba. Takto môžeme vymaľovať delfína. A samozrejme nič sa nedieje, keď pôjdeme aj za čiaru, pretože tam sa bude skrývať ďalší obrázok. Takto. Už vidieť, čo všeličo je na obrázku ukryté. Delfín. A tu je celý podvodný svet. Vidíme hviezdice. Nejaké mušle, korály, tu sú ďalšie rybky, bubliny. A tu, čo to bude? Niečo sa tu skrýva a je to korytnačka. Nevideli sme ju, pretože všetko bolo schované pod tou bielou. A teraz sa nám obrázok vymaľuje. A tu sú ďalšie rybky. A žltá rybka dokonca. Tu máme chobotnicu. Úžasné. No a naozaj za pár sekúnd je obrázok hotový a vymaľovaný. Vyzerá krásne. Podľa mňa je to úžasné. A tie zvieratka sú krásne. Určené pre deti od 3 rokov. Ten obrázok sa teraz nechá vyschnúť. No a za krátku dobu, približne 15 minút, bude znovu suchý a celý biely. No a môžete znovu vziať túto ceruzku s vodou, naplniť ju a kresliť ďalší obrázok. Rovnako to funguje samozrejme aj tu. Prechádzame po obrázku a nudný čierno-bielý obrázok sa mení na krásny farebný. No tieto omaľovanky sú podľa mňa úžasné. Veľmi sa mi páčia, vy ste ich už určite videli od nás. Ale tento efekt, ten ma vždy znova a znova okúzli. Pre mňa je to úžasné, ak aj pre vás, nezabudnite pridať palček hore. Pozrieť si aj naše ďalšie videá a prihlásiť sa na odber. Uvidíme sa na budúce. Čaute!